Celý deň som čakala na túto chvíľu. Ste nádherná. Celkom dobrý. Vzhľadom k tomu, že som konečne dneska domalovala svoj obraz vašej lode. Chcela som vás ním potešiť, ale vzhľadom na udalosti, ktoré sa odohrávajú v našej krajine, to asi nie je moc hodné. Ach, len vy môžete všetko. Nie ste taká hnusná ako moji rádcovia, ktorí mi dennodenne vyčítajú zasnúbenie mojej dcery Cordelie. Ako keby som to robil pre seba a nie pre túto krajinu a ľud, ktorý v nej žije. Áno, viem, počula som, že to vyvolalo veľké nepriateľstvo medzi polostranami a že to zablokovalo zaoceánsky obchod. Ešte aj vy mi niečo vyčítajte. Hrozné. Ja som panovník tejto krajiny a ak sa ja raz rozhodnem, že svoju dceru zasnúbim, tak to budú všetci rešpektovať. Nie, ja vám nič nevyčítam, ja hovorím, ako to je. No, tak sa pozrite okolo seba, ako sa moje úsilie rozsýpa dediča, ktorý by pokračoval v mojich šľapajách. Ale veď ešte nie je nič stratené, máte doma udalú manželku, ktorá vám môže doniesť syna, dediča. Dobrý večer, Margarela. Dnešnú noc by som rád strávil vo vašich spálni. Poriadku, musím sa pripraviť. Troška dobrá s tou plachtou, ale máš vrajiť? Ešte. O Bože, daj mi na tú manžel pravdu.
O Bože, zmiluj sa. Krásne telo. Tomu sa nedá volať. Máte niečo pre mňa? Ako viete? Trafáte oči. Nepozerať. Nezvádzať. Stále nepozerať. Čo tam je? Nie, mám tu nie. Krásny špek pre ešte krajšiu ženu. Ďakujem. Neďakujte, vy ste moja nádej. Tým sa ukončilo nepriateľstvo a Mimakovcom sa opäť otvoril prístup k moru. O necelých 9 mesiacov sa naša krajina dočkala vytúženého dediča, ale vzťah Mimakovcov sa nezmenil. Naopak, Adela a Mimaka a Lemony z Démonie trvala dlho a ešte dlhšie.